Paradox Interactive, ktoré stojí za hrou Magica, si pre nás pripravilo rovnomennú MOBA hru s podtitulom Wizard Wars. Ak teda nie ste fanúšikom League of Legends alebo Dota 2, môžete to ešte vyskúšať tu. Magica mala veľmi zaujímavý typ humoru a preto sa môžeme pripraviť na to, že tomu tak bude aj pri jej mladšej MOBA sestre. Predbežný prístup k tejto hre si už teraz môžete zakúpiť na Steame za 13 €. Týmto sme však ešte s MOBA hrami neskončili. Blizzard tiež oznámil jednu MOBA hru a táto hra dostane názov Heroes of the Storm. V tejto hre si budeme môcť pravdepodobne zahrať za postavy z univerza Starcraftu a Warcraftu. Jediné čo zatiaľ máme je trailer, ktorý môžete teraz vidieť na vašich obrazovkách. Jednou z najsmutnejších správ tohto týždňa je to, že Ubisoft odložil dátum vydania hry Watch Dogs z jesene 2013 na jar 2014. Berme to však pozitívne a dúfajme, že Ubisoft to vďaka tomuto odloženiu dotiahne čo najviac k dokonalosti. Okrem Watch Dogs však za poslednú dobu už Ubisoft odložil dve veľké herné tituly, a to Assassin's Creed 4, ktoré chvála Bohu vyjde už 29. októbra, a The Crew, ktoré nemá výsť skôr ako 1. apríla 2014. Už zanedlho má výsť nová hra s motívmi Batmana, a to Batman Arkham Origins. Pri tejto príležitosti nám Steam dal zľavu na Batman Arkham Asylum a Batman Arkham City až 75% z pôvodnej ceny. Hry si môžete v zľave kúpiť až do pondelka večera. Ďalšia hra, ktorá podstúpila zľavu, je tentokrát MotoGP 13. V tejto hre si môžete vyskúšať, aké je to byť profesionálnym jazdcom MotoGP, a to na vlastnej koži, no, na tej virtuálnej. Takže hru si môžete kúpiť ešte do zajtra za 20 €. Tento víkend sa free víkendu dočkala hra Chivalry Medieval Warfare. Je to zábavná multiplayerová hra z pohľadu prvej osoby, v ktorej si zahráte za rytiera. Do pondelka si ju ešte môžete zahrať zdarma alebo kúpiť za zníženú cenu. Nakoniec vám chcem ešte poďakovať za zhliadnutie, dúfam, že sa vám toto video páčilo a hodilo by sa, keby tam hodíte ten odber alebo like, prípadne aj nejaký ten komentár, čo sa vám páčilo a čo nie. Každá rada dobrá. Takže ešte raz ďakujem a majte sa.